Vážení diváci, vítame vás pri ďalšom videu, v ktorom budeme pokračovať zaujatosťou osôb, ktoré sa podieľali na procese s doktorom Dušanom Kováčikom. Tieto dôvody sme uplatnili v podanom dovolaní na Najvyššom súde Slovenskej republiky. V minulom videu ste si vypočuli niektoré dôvody zaujatosti zo strany orgánov činných v trestnom konaní. Dnes vám priblížime niektoré dôvody zaujatosti sudkyne Záleskej, ako aj niektoré dôvody zaujatosti sudcov Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, doktora Hatalu a doktora Štifta, ktorí rozhodovali v odvolacom konaní. Ako sme spomínali v predchádzajúcom videu, v trestnej veci doktora Kováčika rozhodovala ako sudkyňa pre prípravné konanie Pamela Záleská. Sudkyňa Záleská tiež rozhodovala aj následne o podanej obžalobe vo veci samej. V súvislosti so sudkyňou Záleskou vyplávalo na povrch v ostatnom čase množstvo informácií vrátane informácií o vzťahu s novinárkou denníka N Monikou Tódovou. Jedným z ťažiskových dôvodov, pre ktoré možno mať objektívne pochybnosti o nezaujatosti sudkyne Záleskej, je práve jej vzťah s novinárkou Monikou Tódovou, a to s ohľadom na jej publikačnú činnosť zameranú výslovne proti osobe doktora Kováčika. Novinárka denníka N Monika Tódová v minulosti, a to pred zadržaním doktora Kováčika, ako aj po jeho zadržaní, opakovane publikovala svoje mediálne články, rozhovory a videokomentáre s útočným ba až nenávistným obsahom vo vzťahu k jeho osobe. V týchto článkoch prezentovala verejnosti aj vlastné subjektívne hodnotiace úsudky o trestnom konaní vedenom proti doktorovi Kováčikovi, o svedkoch a ďalších dôkazoch, ktoré sú súčasťou spisu práve v trestnom konaní, v ktorom bol odsúdený. V súvislosti so vzťahom novinárky denníka N Moniky Tódovej a sudkyne Pamely Záleskej je na úvod potrebné poukázať na niekoľko zaujímavých časových súvislostí medzi trestným konaním proti doktorovi Kováčikovi a doslova expresnou publikačnou činnosťou novinárky Moniky Tódovej. Ako príklad možno uviesť, že doktor Kováčik bol zadržaný dňa 22.10.2020 v čase o 7:48 ráno. A to pred budovou NAKA na Legerskej ulici v Bratislave za prítomnosti novinárov vrátane zástupcov denníka N. V rovnaký deň v čase o 8:16, to je 28 minút po jeho zadržaní, zverejnila Monika Tódová rozsiahly článok s názvom NAKA zadržala špeciálneho prokurátora Kováčika, obvinila ho, že pomáhal zločincom. V tom článku Monika Tódová v rozpore so zásadou prezumcie neviny informovala o dôvodoch jeho zadržania, a to v spojitosti s trestnou vecou údajnej zločineckej skupiny Takáčovcov. Naskytujú sa teda dôvodné otázky, z akého zdroja mala novinárka Tódová informácie o dôvodoch zadržania doktora Kováčika, ktoré v rozsiahlom článku publikovala len 28 minút po jeho zadržaní? Je celkom zrejmé, že s ohľadom na rozsah článku musel byť tento článok pripravený ešte pred jeho zadržaním. Tieto skutočnosti sú o to viac pozoruhodné, keďže podrobnými informáciami o trestnom konaní vedenom proti doktorovi Kováčikovi prirodzene disponovala práve sudkyňa Záleská, nakoľko vydávala príkaz na jeho domovú prehliadku. Obdobná situácia nastala v deň, kedy sa rozhodovalo o väzbe doktora Kováčika, to je z dňa 25.10.2020. V tento deň v čase o 23:16 novinárka Monika Tódová informovala verejnosť o vzatí do väzby doktora Kováčika. Článok bol označený ako Kováčik ide do väzby, je podozrivý z toho, že kryl prípravu vraždy policajta. Obsahom tohto článku je analýza rozhodnutia sudkyne Záleskej o vzatí do väzby doktora Kováčika. Toto rozhodnutie však sudkyňa Záleská vyhlásila v uvedený deň v čase o 23:07, pričom zápisnica o tomto väzebnom výsluchu bola podpísaná až v čase o 23:30. Ako je teda možné, že Monika Tódová informovala verejnosť v daný deň v čase o 23:16, že doktor Kováčik bol vzatý do väzby, pokiaľ zápisnicu o výsluchu prítomnej osoby podpísali až v čase o 23:30? Takzvaná mediálna kriminalizácia doktora Kováčika zo strany novinárky denníka N Moniky Tódovej začala ešte niekoľko rokov pred jeho obvinením, a to napríklad v článkoch uverejnených dňa 22.2.2017, 16.9.2019, 20.10.2019 a pokračovala aj po jeho zadržaní 22.10.2020, 25.10.2020, 5.11.2020, 8.1.2021. V prípade partnerského vzťahu medzi novinárom a sudcom táto otázka môže mať z pohľadu posudzovania nezávislého a nestranného rozhodovania o sudcu v konkrétnom prípade zásadnú právnu relevanciu. V tomto smere je náležité vnímať aj existujúce etické pravidlá správania sa sudcov vo vzťahu k novinárom,
ktoré upravujú napríklad bangalorské zásady správania sudcov, stanovisko číslo 3 poradnej rady európskych sudcov, Londýnska deklarácia valného zhromaždenia Európskej siete súdnych rád o sudcovskej etike, ale aj uznesenie súdnej rady číslo 177 2018 k interpretácii zásad sudcovskej etiky. Aby sme to celé zjednodušili, v danej veci je potrebné dať si odpovede na niektoré otázky, ktoré by vyvstali, respektíve mohli vyvstať, pokiaľ by sudkyňa Záleská rozhodla v trestnej veci doktora Kováčika v jeho prospech. Aký dopad by situácia prípadného oslobodenia doktora Dušana Kováčika spod obžaloby mohla mať na novinárku Moniku Tódovú, prípadne jej vzťah so sudkyňou Pamelou Záleskou? Pokiaľ by došlo k jeho oslobodeniu, malo by to priamy vplyv na možnosť podania civilných žalôb na ochranu osobnosti doktora Dušana Kováčika v súvislosti s publikačnou činnosťou novinárky Moniky Tódovej. V takomto prípade by oslobodenie doktora Dušana Kováčika spod obžaloby zo strany sudkyne Pamely Záleskej mohlo mať priamy dopad na majetkovú sféru novinárky Moniky Tódovej. Partnerské spolužitie dvoch osôb s ohľadom na kvalitu tohto vzťahu môže teda napĺňať definičné kritériá zákonného pojmu blízkej osoby podľa občianskeho zákonníka. Vychádzajúc z dnes už verejne známej skutočnosti, že Monika Tódová a Pamela Záleská spolu partnersky žijú a na to nadväzujúci záver prezentovaný predsedom súdnej rady Jánom Mazákom, že tento vzťah je potrebné považovať za rodinný vzťah, je skutočne dôvodné sa domnievať, že ide o osoby vzájomne blízke. V danom prípade by újmu, ktorú by utrpela jedna z nich, druhá dôvodne pociťovala ako vlastnú újmu. Presne tak, ako to predpokladá zákonná definícia blízkej osoby. Práve v tomto kontexte je potrebné vnímať právnu relevanciu súkromného partnerského vzťahu medzi sudkyňou Pamelou Záleskou a novinárkou Monikou Tódovou, a to vo vzťahu k oprávnenej, objektívne ospravedlniteľnej obave doktora Dušana Kováčika, že jeho trestnú vec rozhodovala zaujatá sudkyňa, ktorá by prípadným rozhodnutím v jeho prospech mohla uškodiť svojej partnerke, novinárke Monike Tódovej a s poukazom na zákonnú definíciu blízkej osoby tým pádom aj sebe samej. V tejto súvislosti tiež zdôrazňujeme, že predmetná otázka bola predmetom rokovania aj na zasadnutí Súdnej rady Slovenskej republiky. Na zasadnutí Súdnej rady konanom v dňoch 17. až 19. októbra 2023 bolo predmetom hlasovania aj nasledovné navrhované uznesenie, citujem. Návrh uznesenia. Súdna rada Slovenskej republiky, vedomá si právneho názoru vysloveného rozhodnutím Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky v disciplinárnej veci sudcu doktora Michala Trubana, odporúča predsedovi súdnej rady, aby v rámci svojej disciplinárnej právomoci preskúmal postup sudkyne špecializovaného trestného súdu magisterky Pamely Záleskej v trestnej veci vedenej na špecializovanom trestnom súde pod CPZN 3T 5 2021, a to z hľadiska vzniku možnej povinnosti zákonnej sudkyne oznámiť svoju zaujatosť vzhľadom na jej blízky vzťah s novinárkou, ktorá sa publikačne opakovane negatívne venovala obžalovanému v tej trestnej veci a následne o výsledku svojho prieskumu informoval súdnu radu. V tejto súvislosti uvádzame, že až 6 členov súdnej rady hlasovalo za tento návrh vo vzťahu k sudkyni Záleskej, pričom tento návrh sa týkal práve konania vedeného proti doktorovi Kováčikovi. Teda v konaní, v ktorom ho pani sudkyňa Záleská odsúdila. Otázka vzťahu sudca-novinár a s tým spojená otázka zaujatosti sudkyne Záleskej nie je teda len tvrdením obhajoby doktora Kováčika, ale zásadnou právne relevantnou otázkou. Proti podaniu disciplinárneho návrhu na sudkyňu Záleskú bol predseda súdnej rady Ján Mazák. Ján Mazák veľmi iniciatívne obhajoval záujmy sudkyne Záleskej a nechcel, aby sa o návrhu proti sudkyni Záleskej vôbec rozhodovalo na súde. Tento svoj postoj navyše mediálne obhajoval v rozhovore ako inak pre portál aktuality.sk. V tomto rozhovore predseda súdnej rady Ján Mazák okrem rôznych diskutabilných stanovísk uviedol aj modelový príklad, kedy by sa podľa jeho názoru mal sudca vylúčiť z konania. Tento jeho modelový príklad však možno považovať za analogický práve k posudzovanému vzťahu sudkyne Pamely Záleskej a Moniky Tódovej a možných negatívnych právnych následkov vo vzťahu k Monike Tódovej v prípade, ak by sudkyňa Pamela Záleská vo veci doktora Kováčika vydala oslobodzujúci rozsudok. Ján Mazák pre portál Aktuality konkrétne uviedol, citujem. Napríklad, žijem s prominentným činiteľom zboru väzenskej a justičnej stráže v jednej domácnosti a som trestný sudca. Vo väzení dôjde k nejakému veľmi ťažkému prípadu. Tá trestná vec mi pristane na stole a keď to odsúdim, môj partner, ktorý je šéfom, môže mať problémy. V
V takom prípade musím povedať, vážený, ale ja s tým človekom žijem v jednej domácnosti, nemôžem to súdiť. Pokiaľ by v prípade oslobodzujúceho rozsudku sudkyne Pamely Záleskej mohla mať novinárka Monika Tódová problémy, napríklad v dôsledku podanej žaloby na ochranu osobnosti pre publikačnú činnosť Moniky Tódovej zameranú proti osobe doktora Kováčika, respektíve v dôsledku porušovania princípu prezumcie neviny u doktora Kováčika alebo dlhodobej mediálnej antikampane vedenej voči jeho osobe práve zo strany novinárky Moniky Tódovej, nejde v tomto prípade o analogický prípad, ktorý spomína samotný predseda súdnej rady Jan Mazák. Nie je teda práve relevantnou oprávnenou obavou doktora Kováčika, že aj sudkyňa Pamela Záleská v jeho trestnej veci zmýšľala rovnako, ako to uviedol pán Mazák? Teda, keď to oslobodím, moja partnerka môže mať problémy? Nemala teda aj sudkyňa Pamela Záleská vyhlásiť, rovnako ako to na príklade uviedol predseda súdnej rady pán Jan Mazák, vážený, ale ja s tým človekom žijem v jednej domácnosti, nemôžem to súdiť. Evidentne veľké pochopenie sudkyne Záleskej k práci novinárov sudkyňa Záleská prejavila práve v situácii, kedy svojím postupom priamo umožnila dovtedy nevypočutým svedkom vopred sa dozvedieť o skutočnostiach, ktoré vypovedali iní svedkovia pred nimi na hlavnom pojednávaní, a to prostredníctvom médií. Napríklad svedok Mako na hlavnom pojednávaní s doktorom Kováčikom začal svoju výpoveď slovami: najprv by som sa chcel vyjadriť k tomu, čo vypovedal včera svedok Zeman. Ovplyvňovaniu trestného konania prostredníctvom médií a prenášania informácií nevypočutým svedkom sme sa snažili v rámci obhajoby zabrániť. Je prirodzené, že o proces s doktorom Kováčikom bol veľký mediálny záujem. Tento záujem však nemôže narušiť právo obvineného na spravodlivý proces tým, že si jednotliví svedkovia prečítajú v médiách, čo kto na hlavnom pojednávaní pred nimi ako svedok vypovedal. Podľa paragrafu 261 trestného poriadku predseda Senátu dbá na to, aby ešte nevysluchnutý svedok nebol prítomný pri výsluchu obžalovaného a iných svedkov. Toto ustanovenie trestného poriadku má práve zabezpečiť, aby výsluchy ešte nevypočutých svedkov neboli ovplyvnené skutočnosťami, ktoré vypovedajú iní svedkovia pred nimi. Táto skutočnosť je obzvlášť dôležitá v prípade, ak ide o výsluchy tzv. Kajúcnikov, ktorých výpovede sa majú podrobovať dôslednému skúmaniu. V dôsledku zverejňovania obsahu výpovedí svedkov zo strany médií tak dochádza k neprípustnému ovplyvňovaniu celého trestného procesu. Do akej miery bol ten, ktorý svedok pri svojej výpovedi ovplyvnený skutočnosťami, ktoré vypovedal pred ním iný svedok, je prakticky nemožné zistiť. Faktom však je, že zmeny vo výpovediach kajúcnikov nie sú ničím výnimočným. Pred otvorením hlavného pojednávania sme aj z týchto dôvodov žiadali, aby súd v tomto smere vykonal náležité opatrenia. Nášmu návrhu ako inak sudkyňa Záleská nevyhovela. Mediálny cirkus okolo prípadu doktora Kováčika, neustále porušovanie princípu prezumcie neviny zo strany novinárov niekdajšieho hlavného prúdu, vynášanie predčasných úsudkov o vine doktora Kováčika, selektívne informovanie verejnosti o priebehu pojednávania s doktorom Kováčikom sprevádzalo doslova celé trestné konanie. Tento stav nezlučiteľný s princípmi spravodlivého procesu sudkyni Záleskej zjavne neprekážal. V kontexte jej vzťahu s novinárkou Tódovou jej postoj v tejto otázke len podčiarkuje narušenie jej nestrannosti v procese s doktorom Kováčikom. Okrem už uvedených skutočností možno mať pochybnosti o nezaujatosti sudkyne Záleskej aj zo samotného rozhodovania o väzobnom stíhaní doktora Kováčika. Sudkyňa Záleská odôvodňovala u doktora Kováčika ďalšie trvanie kolúznej väzby napríklad v uznesení zo dňa 17. júla 2021 potrebou vypočutia konkrétnych svedkov, ktorých napokon v konaní vôbec nevypočula. Išlo napríklad o svedkov sudcov doktora Klimenta a doktora Hrubalu. Ako má obvinený vnímať zákonnosť trestného procesu a zákonnosť väzobného trestného stíhania, pokiaľ sudca odôvodní ďalšie trvanie kolúznej väzby potrebou vypočutia konkrétnych svedkov, ktorých následne nevypočuje? Nejde v tomto prípade o svojvoľné a účelové konanie zo strany sudcu v snahe za každú cenu udržať obvineného vo väzbe? Podľa aktuálnej rozhodovacej praxe Ústavného súdu je totižto potrebné do rozhodnutia o kolúznej väzbe uviesť mená konkrétnych svedkov, ktorých by obvinený mohol potenciálne ovplyvňovať. Zjednodušene povedané, keby takíto svedkovia neexistovali, obvinený by objektívne nemal koho ovplyvňovať a preto by aj nemohol byť v kolúznej väzbe. Sudkyňa Záleská sa však s týmto vysporiadala skutočne svojsky. Mená svedkov do rozhodnutia o kolúznej väzbe síce uviedla, ale nakoniec ich nevypočula. V súdnom konaní sme vzniesli vo vzťahu k sudkyne Záleskej 3 písomné námietky zaujatosti. Námietka zaujatosti zo dňa 13. mája 2021 zostala sudkyňou celkom nepovšimnutá
a o námietkach zaujatosti 25. augusta a 13. septembra 2021 sudkyňa Záleska nekonala. Námietka zaujatosti z 13. mája 2021 a z 25. augusta 2021 sa týkajú vyjadrení sudkyne Záleskej, ktoré porušovali prezumpciu neviny doktora Kováčika. Inak povedané, z vyjadrení sudkyne bolo zrejmé, že doktora Kováčika už považuje za vinného, a to ešte v priebehu súdneho konania. Jeho odsudzujúci rozsudok teda skutočne nebol následne žiadnym prekvapením. Námietka zaujatosti zo dňa 13. mája 2021 bola podaná z dôvodu, že sudkyňa Záleska v odôvodnení uznesenia o väzbe vo vzťahu k doktorovi Kováčikovi použila viaceré vyjadrenia, ktoré zreteľne vyvolali zjavnú pochybnosť o jej nezaujatosti k veci ako aj doktorovi Kováčikovi. Sudkyňa Záleska v tomto uznesení otvorene konštatovala, že doktor Kováčik si mal počas dlhšieho obdobia zadovažovať finančné prostriedky, a to v neštandardne veľkom rozsahu a neštandardne neobvyklým spôsobom. Odliadnúť od toho, že tieto nejasné formulácie sudkyňa bližšie nevysvetlila, žiadne opakované zadovažovanie finančných prostriedkov počas dlhšieho obdobia mu nebolo v obžalobe ani len kladené za vinu. Sudkyňa tiež v rozhodnutí skonštatovala, že doktor Kováčik zastával funkciu, umožňujúcu mu dôkladne a dôsledne si zabezpečovať beztrestnosť, a to nielen pre seba, ale aj podľa sudkyne Záleskej zjavne aj pre iné nešpecifikované osoby. Takéto vyjadrenia sudkyne o zadovažovaní si prostriedkov počas dlhšieho obdobia v neštandardne veľkom rozsahu a neštandardne neobvyklým spôsobom, respektíve zabezpečovanie si beztrestnosti, nevyplynulo zo žiadneho dôkazu zabezpečeného v spise. Ani sa doktorovi Kováčikovi žiaden takýto skutok nekladol za vinu. Takéto nič nehovoriace, nepreskúmateľné frázy sú príznačné skôr bulvárnej žurnalistike ako rozhodnutiu v trestnom konaní. V uznesení o väzbe z 13. augusta 2021 pre zmenu sudkyňa Záleska vopred otvorene konštatovala, že skutky, pre ktoré bola podaná obžaloba, sa stali, a to ešte v priebehu neukončeného dokazovania na hlavnom pojednávaní. V tomto uznesení o väzbe sudkyňa uviedla následovné skutočnosti. Citujem. Súd zotrváva aj v tomto štádiu trestného konania po uplynutí 21 dní na názore, že v obžalobe uvedené skutky sa stali, vykazujú znaky označených trestných činov a stále je daný aj dôvod na podozrenie, že skutky spáchal obžalovaný, na ktorého bola obžaloba prokurátorom úradom špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry podaná. Z citovaného odôvodnenia uznesenia o väzbe sudkyňa síce uviedla vo vzťahu k osobe doktora Kováčika, že u jeho osoby je dané len podozrenie, že skutky spáchal. Na druhej strane však kategoricky skonštatovala, že zotrváva na názore, že skutky uvedené v obžalobe sa stali. V tomto ohľade treba rozlišovať úrovne dokazovania, a to jednak či sa skutok stal a následne tiež kto ten skutok spáchal. Toto vyjadrenie teda navodilo dojem, že doktor Kováčik sa musel v predmetnej veci vyviňovať, čo pripomína uplatňovanie zásady prezumpcie viny u jeho osoby. Dôvod zaujatosti sudkyne Záleskej ďalej spočíval v skutočnosti, že na hlavnom pojednávaní dňa 3.9.2021 súd oboznámil dôkazy, medzi ktorými bol aj úradný záznam prokurátora špeciálnej prokuratúry doktora Jenčíka zo dňa 6.10.2020, kedy prokurátor Jenčík spolu s prokurátorom Kurucom navštívili v tom čase vo väzbe Ľudovíta Makóa. Pri tomto stretnutí Ľudovít Makó uviedol, citujem, že vie o konkrétnom prípade, kedy malo dôjsť k ovplyvneniu sudcu zrejme za úplatok, a to v kauze, ktorá sa odohrala pred cca 10 až 12 rokmi, kde išlo o fingovaný prepad pancierového vozidla s peniazmi, patriaceho z firme Abbas, kde bol obvinený konkrétny človek s priezviskom Ondrejka. Tento obvinený bol zadržaný a bol na ňo daný návrh na vzatie do väzby, pričom ho zastupoval doktor Kochanský. O väzbe rozhodovala sudkyňa okresného súdu Nitra, pochádzajúca zo Šurian, pričom má informáciu, že za ňou do Šurian išiel doktor Kochanský a ten sa s ňou mal dohodnúť na tom, že nevezme Ondrejku do väzby. Tu jej mal Kochanský dať aj úplatok, ale nebol toho svedkom a nevie ani o sume, iba o tom sprostredkovane počul. Potom, čo bol tento dôkaz vykonaný na hlavnom pojednávaní, sme podali na sudkyňu Zálesku ďalšiu námietku zaujatosti, a to z dôvodu, že práve sudkyňa Záleska v období, o ktorom hovoril Ľudovít Makó, pôsobila práve na okresnom súde Nitra. Skutočnosti, ktoré uviedol Makó prokurátorom Kurucovi a Jenčíkovi a ktoré boli čítané na hlavnom pojednávaní s doktorom Kováčikom, tak mohli súvisieť práve so sudkyňou Záleskou.
Tiež pripomíname, že Ľudovít Máko v citovanej časti záznamu prokurátora Jenčíka spomína osobu doktora Kochanského. Z komunikácie Apache zo dňa 25.10.2020, kedy sudkyňa Záleská rozhodovala o väzbe nielen doktora Kováčika, ale aj Norberta Pakšiho, sú uvedené aj nasledovné skutočnosti, ktoré uviedol v komunikácii Ján Káľavský. Citujem. Mám info, že sudkyňa je napojená na Pakšiho. Ďalej citujem. Sudkyňa pozná dobre právnika Pakšiho Kochanského a sú tam veľmi dobré vzťahy a väzby. Ďalej sú v komunikácii uvedené tiež informácie o, nazvime to, veľmi blízkom vzťahu sudkyne Záleskej k dcére advokáta Kochanského, Ivane Kochanskej. Pripomíname, že sudkyňa Záleská rozhodovala o väzbe doktora Kováčika v spoločnom konaní s Norbertom Pakšim, ktorého zastupovala práve Ivana Kochanská a Ivan Kochanský. Z uvedených skutočností mala svoju zaujatosť v konaní ohlásiť sudkyňa Záleská nielen vo veci samej s ohľadom na dôkaz, ktorý vykonala na hlavnom pojednávaní, týkajúci sa korupcie na okresnom súde Nitra, ale s ohľadom na vzťah k advokátke Norberta Pakšiho, Ivane Kochanskej, respektíve Ivanovi Kochanskému, už pri rozhodovaní o väzbe. S predpojatosťou sudkyne Záleskej tiež súvisí známa písomná komunikácia v rámci Združenia sudcov Slovenska, kedy sa v rámci tejto písomnej komunikácie sudkyňa Záleská dňa 16.3.2020 vyjadrila okrem iného aj následovne. Citujem. Aká prezumpcia neviny? Tu nech rešpektujú príslušné orgány v rámci trestného konania, ale my musíme vyzvať každého, kto sa špinavo spreneveril sudcovskému poslaniu, aby išiel do čerta z justície preč. Sám, hneď. Skôr, než začnú vypadávať zo zoznamu skorumpovaných sudcovia Zoroslava Kolára. Nech ukážeme, aký priepastný rozdiel je medzi sviňami, ktoré na celé roky zašpinili justíciu a dlhé roky ju systematicky krivili, a tými ostatnými, ktorí vyhrali poctivo výberové konanie a vážia si talár a všetko, čo to povolanie predstavuje a má predstavovať. Toto vyjadrenie z nášho pohľadu poukazuje na vnútorný postoj k zachovávaniu zásady prezumpcie neviny, a to vo vzťahu ku ktorejkoľvek osobe v procesnom postavení obvineného. Tento záver platí o to viac, že sudkyňa Záleská vyslovila citované myšlienky bez akejkoľvek znalosti komentovanej trestnej veci. Sudkyňa Záleská sa priamo síce vyjadrovala ku sudcom zadržaným v akcii Búrka. Máme však za to, že vyššie citované vyjadrenia odkrývajú vnútorný postoj sudkyne Záleskej k zachovávaniu prezumpcie neviny až do tej miery, že ho možno vnímať vo vzťahu k obvineným ako systémový. V rámci komunikácie Združenia sudcov Slovenska sudkyňa Záleská pri komentovaní obvinenia sudcov v trestnej veci označovanej ako Búrka, kedy o nich hovorila ako o sviniach, uvedla tiež nasledovné, citujem. Boli vzájomne prepojení a zneužívali systém, v ktorom si boli istí, že sa schovajú za nedotknuteľnosť sudcu, za transparentný systém a za absenciu dôkazov, keď je celkom zrejmé, že jeden na druhého nebudú donášať a ani sa vzájomne oznamovať na polícii, lebo mali z toho všetkého dlhé roky finančný a iný prospech. Obdobné vyjadrenia sudkyňa Záleská použila aj v trestnom konaní vedenom proti doktorovi Kováčikovi, v už spomínanom uznesení o väzbe, kde odvodila údajnú prítomnosť väzobného dôvodu pri osobe doktora Kováčika následovne. Citujem. Bol osoba s dosahom a vplyvom na osoby tiež s náležitým dosahom a vplyvom v obdobnom mocenskom postavení, zosieťované a poprepájané v nečitateľnej a nie úplne prehľadnej, účelovo utajovanej a zámerne skrytej spleti vzťahov, môže tieto kontakty po prepustení z väzby zaktivizovať neodkontrolovateľnými spôsobmi a formami a po ich oživení sa pokúsiť aj o iný spôsob nezákonného zásahu do objasňovania skutočností závažných pre trestné stíhanie. Tvrdenia samosudkyne Záleskej o zosieťovaných nečitateľných poprepájaných vzťahoch, kde ňou takto špecifikované osoby označuje ako svine, sú zjavnou ukážkou všeobecného myslenia a videnia sudkyne Záleskej, ktoré aplikovala zjavne vo viacerých trestných konaniach, vrátane trestného konania vedeného proti doktorovi Kováčikovi, kde sa odôvodnenie spomínaného uznesenia o väzbe nápadne pripomína jej vyššie citované vyjadrenia pre Združenie sudcov Slovenska. Vo vzťahu k takýmto vyjadreniam sudkyne Záleskej sa vyjadril tiež dekan Právnickej fakulty Univerzity Komenského Eduard Burda, ktorý uviedol, citujem, ak sú toto naozaj vyjadrenia sudcu či sudkyne, dnes z toho vychádza taká osobná zaujatosť danej osoby,
ktorá ju všeobecne diskriminuje z výkonu sudcovskej profesie. Ďalším dôvodom pochybností o nezaujatosti sudkyne Záleskej spočíva v skutočnosti, že sudkyňa Záleska ako dôkaz o existencii údajnej zločineckej skupiny Takáčovcov, pre ktorú mal byť činný podľa obžaloby doktor Kováčik, vyhodnotila a použila ňou samou prijatý rozsudok z inej trestnej veci. Považujeme doslova za absurdné, že v trestnom konaní vedenom proti doktorovi Kováčikovi rozhodovala sudkyňa, ktorá už pred začatím súdneho konania proti doktorovi Kováčikovi mala ustálené presvedčenie o existencii údajnej zločineckej skupiny Takáčovcov, hoci o existencii takejto zločineckej skupiny nebolo ani do dnešného dňa ukončené dokazovanie. Za dôkaz o existencii údajnej zločineckej skupiny pritom sudkyňa použila ňou samou prijatý rozsudok z inej veci zo dňa 12. novembra 2020. V tejto súvislosti poukazujem na relatívne aktuálne rozhodnutie SLP vo veci Mucha proti Slovenskej republike. V tomto rozhodnutí Európsky súd pre ľudské práva skonštatoval porušenie práva na spravodlivé súdne konanie podľa článku 6 odsek 1 dohovoru v konaní pána Muchu. Prípad sa týkal nestrannosti Senátu a prezumcie neviny v kontexte predchádzajúcich rozhodnutí toho istého Senátu v súvisiacich veciach. Európsky súd pre ľudské práva zliadol porušenie práv sťažovateľa v tom, že odsúdenie sťažovateľa pána Muchu bolo vyhlásené presne tým istým Senátom, ktorí vo vzťahu k jeho spolupáchateľom vyniesli rozsudky na základe dohody o vine a treste, pričom tento senát uznal, že ich svedectvá boli súčasťou prípadu proti sťažovateľovi. Závery uvedeného rozhodnutia je možné a potrebné aplikovať aj v prípade doktora Kováčika. Sudkyňa Záleska rozhodla v inej trestnej veci dňa 12. novembra 2020 tak, že schválila dohodu o vine a treste, v rámci ktorej iného obžalovaného odsúdila za trestný čin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny. Priznanie tohto obžalovaného a jeho svedectvo sa týkalo existencie údajnej zločineckej skupiny Takáčovcov. Od tohto času musela mať sudkyňa Záleska ustálené presvedčenie o existencii údajnej zločineckej skupiny Takáčovcov, keďže iného obžalovaného za toto odsúdila. Odsudzujúci rozsudok vo vzťahu k trestnému činu založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny následne v septembri 2021 u doktora Kováčika založila práve aj na tomto rozsudku, ktorý sama vydala. Z uvedeného dôvodu máme za to, že v prípade doktora Kováčika u nej absentovala nestrannosť pri jej rozhodovaní, keďže mala vopred vytvorené presvedčenie o otázke, ktorú mala povinnosť v konaní s doktorom Kováčikom riešiť. Všetky návrhy obhajoby práve k existencii skupiny Takáčovcov sudkyňa odmietla vykonať. Sudkyňa Záleska teda rozhodla o činnosti doktora Kováčika pre údajnú zločineckú skupinu Takáčovcov, hoci dokazovanie o existencii zločineckej skupiny Takáčovcov jej personálnemu zloženiu a k ďalším zákonným znakom podľa paragrafu 129 odsek 4 trestného zákona nebolo dodnes ukončené v žiadnom trestnom konaní. So zaujatosťou sudkyne Záleskej tiež úzko súvisí vôbec samotná skutočnosť, že trestná vec doktora Kováčika mala byť prejednávaná na špecializovanom trestnom súde. Ešte pred otvorením samotného hlavného pojednávania na tomto súde sme podali návrh na súd na odňatie veci tomuto súdu. Svedok Mako v jednom z úvodných výsluchov po začatí spolupráce uviedol, že prepustenie Ľubomíra Kudličku malo byť nejakým spôsobom vybavené na špecializovanom trestnom súde. Skutkové okolnosti trestnej veci doktora Kováčika sa tak mohli priamo týkať činnosti špecializovaného trestného súdu. Hlavným dôvodom bol teda zásadný vecný skutkový súvis so skutkom uvedeným v bode 2 obžaloby, ktorý sa týkal práve činnosti a konania na špecializovanom trestnom súde, a to vo veci prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby v roku 2017. Sudkyňa Záleska tak v konaní proti doktorovi Kováčikovi mala pri dôslednom zachovaní zásady zistenia skutkového stavu bez dôvodných pochybností vykonať dokazovanie aj vo vzťahu k priebehu rozhodovania a činnosti špecializovaného trestného súdu, na ktorom sama rozhodovala. Mala posudzovať a vykonávať dokazovanie vo vzťahu k činnosti kolegu doktora Hrubalu, ktorý prepustil Ľubomíra Kudličku svojim rozhodnutím. Ďalším dôvodom nášho návrhu na odňatie veci špecializovanému trestnému súdu a jeho prikázanie Krajskému súdu v Banskej Bystrici bola tiež skutočnosť, že doktor Kováčik pôsobil vo funkcii špeciálneho prokurátora dlhých 16 rokov, pričom úrad špeciálnej prokuratúry sídli v rovnakej budove ako špecializovaný trestný súd. Bolo teda dôvodné sa domnievať, že medzi prokurátormi UŠP ako svedkami v predmetnej veci a sudcami špecializovaného trestného súdu sa za roky spoločného pôsobenia v rámci jednej budovy vytvorili určité vzťahy, ktoré môžu narušiť objektívne zistenie
skutkového stavu, dodržanie zásad trestného konania na nestranné, objektívne a spravodlivé rozhodnutie. Podstatná časť svedkov predmetnej trestnej veci pritom pochádzala z prostredia Úradu špeciálnej prokuratúry. Išlo celkovo o 9 svedkov, kedy bol vypočutý doktor Michal Stanislav, doktor Novocký, doktor Jenčík, doktor Bohdan Čeľovský, doktor Vasil Špirko, doktor Honc, doktorka Godžová, pani Masaryková a pani Karačoniová. Tieto osoby, predovšetkým jednotliví prokurátori Úradu špeciálnej prokuratúry, prichádzali do kontaktu na pravidelnej báze pri jednotlivých úkonoch trestného konania so súdcami špecializovaného trestného súdu. S ohľadom na túto skutočnosť, ako aj na skutočnosť, že sa jednalo práve o doktora Kováčika, ktorý bol dlhé roky nadriadeným týmto svedkom, existovalo zvýšené riziko interakcie medzi jednotlivými svedkami predmetnej veci, konajúcim prokurátorom Šúrekom a sudcami špecializovaného trestného súdu. Toto mohlo mať zásadný vplyv na zákonnosť priebehu hlavného pojednávania a šírenie informácií zo spisu jednotlivým svedkom a nepovolaným osobám, šírenie informácií o dokazovaní v konaní ešte nevypočutým svedkom a podobne. Tento náš predpoklad sa nakoniec zrejme aj naplnil, keďže nový špeciálny prokurátor Daniel Lipšic spolu s doktorom Kyselom zvolali počas súdneho konania proti doktorovi Kováčikovi narýchlo poradu, o ktorej na hlavnom pojednávaní vypovedal Tomáš Honos následovne. Citujem. Od nového špeciálneho prokurátora Lipšica a jeho zástupcu Kysela sme dostali zákaz rozprávať sa o tejto veci s vysvetlením, aby neprichádzalo k ovplyvňovaniu výpovedí. Ďalej citujem. Zákaz hovoriť o tejto veci bol vydaný na stručnej porade, zvolanej len na tieto účely. Zúčastnili sa jej osoby, ktoré mali byť v tomto procese vypočuté ako svedkovia a k porade prišlo 1.6.2021. Neviem sa vyjadriť, čo predchádzalo porade, respektíve čo ju podnietilo. Prišlo mi však po správe od kolegu zvláštne, že je zvolaná tak narýchlo a na 8.00 ráno. Prvé mi napadlo, že je zrejme v práci nejaký prúser. Citujem ďalej. Uvedenú poradu k zákazu komunikovania ohľadne tohto procesu viedol špeciálny prokurátor Daniel Lipšic a prítomní boli prokurátori Kysel, Špirko, Stanislav, Jenčík, ja a tiež pani Karačóniová. Na ďalších si nepamätám, možno tam ešte bol niekto z administratívy. Náš návrh na odňatie a prikázanie veci inému súdu však nebol zo strany sudkyne Záleskej ani len predložený Najvyššiemu súdu na rozhodnutie. Sudkyňa Záleská návrh úplne odignorovala, hoci bola povinná tento návrh predložiť Najvyššiemu súdu na rozhodnutie. V tejto otázke nejde o procesný postup sudcu, ktorý by mal oporu v zákone. Zo strany sudkyne Záleskej išlo o jej čistú svojvôľu. Okrem zaujatosti sudkyne špecializovaného trestného súdu Záleskej možno mať pochybnosti aj o nezaujatosti sudcov Najvyššieho súdu, ktorí rozhodovali v konaní doktora Kováčika. Dôvody zaujatosti sudcov Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, a to doktora Klimenta a doktora Hatalu, spočívali v priamom pomere k prejednávanej veci, ako aj v pomere k osobe doktora Kováčika. Odvolanie doktora Kováčika pripadlo na Najvyššom súde Slovenskej republiky Senátu 5T. Podľa rozvrhu práce Najvyššieho súdu Slovenskej republiky tvorili Senát 5T sudcovia Juraj Kliment, Peter Hatala a Peter Štift. Proti všetkým sudcom Senátu 5T sme bezprostredne po predložení odvolania na Najvyšší súd a jeho pridelení do Senátu 5T podali námietky zaujatosti, a to pre ich pomer k prejednávanej veci, ako aj k osobe doktora Kováčika. Popri podaných námietkach zaujatosti z našej strany oznámili svoju zaujatosť v konaní proti doktorovi Kováčikovi aj dvaja sudcovia Senátu 5T, a to doktor Kliment a doktor Hatala. O zaujatosti doktora Klimenta proti doktorovi Kováčikovi v tomto trestnom konaní už v priebehu konania rozhodol Ústavný súd Slovenskej republiky, o jeho zaujatosti teda nebola už žiadna pochybnosť. Doktor Hatala a doktor Štift z rozhodovania o odvolaní napriek zjavným pochybnostiam o ich nezaujatosti vylúčení neboli a konali o odvolaní vo veci doktora Kováčika. Ako bolo povedané, predmetom dokazovania v konaní proti doktorovi Kováčikovi bol prirodzene aj proces prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby v roku 2017. Okolnosti tohto prepustenia priamo súviseli s činnosťou špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu, ako aj úradu špeciálnej prokuratúry. Skutok, ktorý sa kládol doktorovi Kováčikovi za vinu, však súvisel práve aj s rozhodovacou činnosťou Senátu 5T Najvyššieho súdu vo veci prepustenia Ľubomíra Kudličku z väzby na slobodu v lete roku 2017. Senát 5T Najvyššieho súdu v tom čase v zložení doktor Kliment, doktor Hatala a doktor Sabo rozhodovali ako sťažnostný súd v konaní o prepustení Ľubomíra Kudličku z väzby.
Práve Senát PT, v ktorom sedel aj sudca doktor Hatala, zrušil pôvodné uznesenie o väzbe sudcu Hrubalu a vrátil mu ho na ďalšie konanie. Zo znenia obžaloby na doktora Kováčika, ako aj z obsahu spisu, bolo na začiatku vyšetrovania zrejmé, že všetky osoby, ktoré sa podieľali na rozhodovacom procese v konaní o prepustenie Ľubomíra Kurličku z väzby, bude potrebné vypočuť. V konaní bolo potrebné vykonať dokazovanie predovšetkým k časovým súvislostiam, napríklad vo vzťahu a forme doručovania jednotlivých uznesení o väzbe Ľubomíra Kurličku, opatrenia o navýšení peňažnej záruky, ako aj skutočnostiam, ktoré osoby sa v akom čase o týchto rozhodnutiach dozvedeli, respektíve kedy a akou formou zainteresované osoby z prostredia Úradu špeciálnej prokuratúry, špecializovaného trestného súdu a Najvyššieho súdu Slovenskej republiky komunikovali v rámci procesu prepustenia Ľubomíra Kurličku z väzby. Tieto skutočnosti mali priamy dôkazný význam k okolnostiam údajného vybavovania prepustenia z väzby doktorom Kováčikom. Keďže v rámci tohto procesu vystupovali aj sudcovia, doktor Kliment a doktor Hatala, mali priamy pomer k prejednávanej veci. Tento priamy pomer k prejednávanej veci sa navyše potvrdil aj v priebehu súdneho konania na špecializovanom trestnom súde, kedy sudca Najvyššieho súdu, doktor Kliment, zaslal do spisu svoju žiadosť o výsluch jeho osoby v konaní v procesnom postavení svedka. Vo svojej žiadosti priamo potvrdil, že disponuje informáciami priamo súvisiacimi s prejednávanou vecou, čím teda potvrdil aj svoj pomer k prejednávanej veci. Z akého dôvodu sa však pôvodne nevylúčil v konaní o väzbe doktora Kováčika, ale o jeho zaujatosti musel rozhodnúť až Ústavný súd Slovenskej republiky, je však skutočne hodné pozornosti. Rovnaký pomer k prejednávanej veci ako sudca Kliment mal aj sudca Hatala, keďže rozhodoval o väzbe Ľubomíra Kurličku v lete 2017 v Senáte s doktorom Klimentom. Pomer k prejednávanej veci ako aj k osobe doktora Kováčika tak povediac potvrdil sudca Hatala a sudca Kliment aj v písomnom vyhlásení, ktoré zverejnili na webovej stránke Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Toto ich spoločné vyhlásenie bolo reakciou na medializovaný článok uverejnený v týždenníku Plus 7 dní s názvom Galimatiáš zo dňa 23. septembra 2021, ktorý sa týkal procesu s doktorom Kováčikom na prvostupňovom súde a vyznieval práve v jeho prospech. Zo znenia tohto spoločného vyhlásenia sudcu Klimenta a Hatalu je zrejmé, že tieto osoby spolu aj s doktorom Sabom boli osobne zainteresované v predmetnej trestnej veci. Vo vyhlásení okrem iného priamo interpretovali a vysvetľovali obsah nimi vydaných uznesení o väzbe Ľubomíra Kurličku. Vo vyhlásení okrem toho uviedli aj nasledovné skutočnosti. Citujem. Je poľutovaniahodné, ak tieto osoby, ktoré sú samé podozrivé zo závažnej trestnej činnosti, prenášajú svoj boj od skutkových a právnych argumentov k mediálnym útokom, na ktorých participuje najväčší vydavateľský dom na Slovensku. Ďalej tiež uviedli, citujem, o všetkých týchto, ale aj ďalších okolnostiach rozhodovania o prepustení obvineného inžiniera Kurličku z väzby je sudca spravodajca, doktor Kliment, kedykoľvek ochotný vypovedať pred súdom. Sudcovia Kliment, Hatala a Sabo sa uvedeným článkom cítili zjavne dotknutí a práve ničím neoverená, mylná domnienka a predpojatosť vo vzťahu k osobe doktora Kováčika ich priviedla k názoru, že práve doktor Kováčik má byť za vydaním predmetného článku s názvom Galimatiáš. Zaujatosť doktora Hatalu potvrdzuje aj skutočnosť, že práve doktor Hatala svoju zaujatosť v konaní proti doktorovi Kováčikovi navyše aj sám oznámil. Vo svojom oznámení uviedol, že by sa mohol javiť ako zaujatý s ohľadom na list, ktorý zaslal do redakcie týždenníka Plus 7 dní ako svoju reakciu na spomínaný článok, ktorý zverejnil týždenník Plus 7 dní dňa 23. septembra 2021. Okrem spoločného vyjadrenia sudcov Senátu 5T uverejneného na stránke Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, tak sudca Hatala zaslal navyše aj list do redakcie týždenníka Plus 7 dní. V tomto liste sa doktor Hatala doslova cynicky a s dávkou irónie vyjadril na adresu doktora Kováčika slovami, citujem. Mrzí ma, že ste si osvojili rétoriku niektorých politikov, nakoľko článok vyznel jednoznačne tak, že chudák politický väzeň Duško Kováčik, podobne ako politickí väzni Beder, Kičura a Gašpar,
je vlastne nevinný, nakoľko o prepustení obvineného rozhodol doktor Hrubala de facto na príkaz Klimenta, Hatalu a Saba a Kováčik na to mal iba nepatrný vplyv. Sudca Hatala tak doktora Kováčika v liste posmešne označuje ako chudáka Duška, politického väzňa, ktorý mal v úvodzovkách len nepatrný vplyv na prepustenie obvineného z väzby. Skutočne pozoruhodné je aj samotný priebeh rozhodovania o podanej námietke zaujatosti a proces, v dôsledku ktorého nakoniec nebol doktor Hatala vylúčený v konaní proti doktorovi Kováčikovi. Samotný Senát 5T Najvyššieho súdu najskôr vyhovel námietke zaujatosti obhajoby a vylúčil v konaní o odvolaní doktora Kováčika z rozhodovania sudcu Klimenta, ako aj sudcu Hatalu, a to pomerom hlasov 2:1. Proti bol totižto sudca Kliment, ktorý napriek stanovisku sudcu Hatalu o svojej zaujatosti pripojil svoje odlišné stanovisko a tvrdil, že sudca Hatala zaujatý nie je. Po sťažnosti prokurátora proti uzneseniu, ktorým bol vylúčený z rozhodovania sudca Hatala, podal prokurátor Šúrek sťažnosť. Po sťažnosti rozhodol 5-členný Senát Najvyššieho súdu pomerom hlasov 4:1 tak, že sudca Hatala nie je zaujatý. Napriek expresívnym výrazovým prostriedkom na adresu doktora Kováčika, kedy ho zjavne ironicky nazval chudákom Duškom politickým väzňom, napriek predpojatej reakcii vo vyhlásení sudcov Senátu 5T uverejnenom na stránke Najvyššieho súdu a napriek priamému pomeru k prejednávanej veci, ktorý potvrdil sudca Kliment tým, že žiadal byť vypočutý vo veci v postavení svedka, nebol sudca Hatala z rozhodovania v konaní o odvolaní vylúčený. Zaujatosť doktora Hatalu a doktora Štifta, ktorí rozhodovali v konaní o odvolaní doktora Kováčika, sme namietali aj s ohľadom na svojvoľnú aplikáciu práva a obchádzanie ustanovení paragrafu 31 následujúcich trestného poriadku pri opakovanom rozhodovaní o sťažnostiach doktora Kováčika proti uzneseniam o väzbe sudkyňa Záleskej. Ako príklad môžeme uviesť, že po tom, čo sme sa dozvedeli, že sťažnosť v konaní o väzbe doktora Kováčika bola pridelená na rozhodnutie Senátu 5T, zniesli sme bezodkladne pred rozhodnutím námietku zaujatosti proti doktorovi Klimentovi. O tejto námietke však Senát nerozhodol a až z uznesenia Najvyššieho súdu sme sa následne dozvedeli, že doktor Kliment sa na rozhodnutí o sťažnosti nezúčastnil, keďže bol na dovolenke. Podľa názoru Senátu bolo už bezpredmetným o podanej námietke zaujatosti rozhodovať. Takýto postup však trestný poriadok nepripúšťa. Takýmto postupom by bolo veľmi jednoduché obchádzať potrebu rozhodnutia o námietke zaujatosti, ktoré môže mať vplyv na ďalší postup v konaní. Takýmto spôsobom by po podanej námietke zaujatosti mohli sudcovia len neformálnym spôsobom, tak povediac dobrovoľne odísť zo Senátu bez akéhokoľvek rozhodnutia o námietke zaujatosti podľa trestného poriadku. Otázka zaujatosti teda zostane do ďalšieho štádia trestného konania nevyriešená, čo môže byť v konečnom dôsledku v neprospech obvineného práve v ďalšom priebehu konania, kedy môže vec znova pripadnúť na rozhodnutie rovnakému Senátu. Z ustalenej justičnej a aplikačnej praxe vyplýva, že svojvoľná aplikácia práva zo strany súdu nemôže byť vyhodnotená ako procesný postup podľa paragrafu 32 odsek 6 trestného poriadku, pri ktorom sa o uplatnenej námietke nekoná. Máme za to, že popísaný postup súdu, pri ktorom zjavne došlo k obchádzaniu zákona zo strany Senátu 5T, nemôže byť vyhodnotené inak ako svojvôľa, v dôsledku ktorej je možné pochybovať o nezaujatosti sudcov Petra Hatalu ako aj Petra Štifta. Okrem samotnej zaujatosti sudcov Najvyššieho súdu sme v podanom dovolaní tiež podrobne ozrejmili dôvody, pre ktoré bol v čase rozhodovania o odvolaní doktora Kováčika tiež nezákonne zložený Senát Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Po právoplatnom rozhodnutí o námietkach zaujatosti došlo k ustáleniu zloženia Senátu v osobách doktor Hatala ako predseda Senátu, doktor Štift ako člen Senátu a doktor Bargel ako člen Senátu. V takomto zložení však Senát v odvolaní nekonal, keďže došlo k zmene v osobe predsedu Senátu, ktorým sa stal doktor Štift, avšak v rozpore s tedy účinným rozvrhom práce Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Najvyšší súd Slovenskej republiky konal o odvolaní doktora Kováčika na verejnom zasadnutí v dňoch 19., 20. a 24. mája 2022, ktorému v tom čase predsedal doktor Štift. Zmena rozvrhu práce pre rok 2022, ktorou bol v rámci rozvrhu práce doplnený doktor Štift ako predseda Senátu, však bola vykonaná až opatrením, ktoré vydal predseda Najvyššieho súdu dňa 1.6.2022. Toto opatrenie bolo teda vydané až týždeň po vydaní rozsudku Najvyššieho súdu, ktorým bol doktor Kováčik odsúdený. Sudcovská rada Najvyššieho súdu prerokovala návrh zmien a doplnení rozvrhu práce, vrátane návrhu určenie doktora Štifta ako predsedu Senátu, rovnako až po vyhlásení rozsudku o veci doktora Kováčika. Pre úplnosť uvádzame, že podľa prechodných ustanovení rozvrhu práce
Najvyššieho súdu majú senáty dokončiť veci v zložení podľa rozvrhu práce v znení, účinnom v čase pridelenia veci. V danej veci nejde z našej strany o žiadny formalizmus, nakoľko osoba predsedu senátu má v štruktúre senátu podstatné postavenie, ktorým dominuje nad inými členmi senátu. Túto skutočnosť vystihuje aj základná zásada trestného konania podľa paragrafu 2 odsek 16 trestného poriadku, ktorá explicitne predsedovi senátu, pripomínam, že nie je jeho členom, priznáva v priebehu trestného konania samostatnú rozhodovacú právomoc v množstve zákonom vymedzených zásadných veciach. Do týchto oprávnení patrí okrem iných predovšetkým aj rozhodovanie o vykonaní dôkazov, vyhlásenie o skončení dokazovania či vyhlásenie rozsudku a jeho odôvodnenie. Z námi navrhnutých viac ako 100 dôkazov v konaní o odvolaní bolo vykonaných len niekoľko listín týkajúcich sa vierohodnosti spolupracujúcich obvinených. O týchto základných a mimoriadne dôležitých veciach v konaní s doktorom Kováčikom však rozhodol nezákonne určený predseda senátu doktor Štift. Z akého dôvodu napokon vôbec došlo pred rozhodnutím o odvolaní doktora Kováčika zmene v osobe predsedu senátu, nám dodnes nie je jasné. Záverom chceme zdôrazniť podstatnú skutočnosť plynúcu explicitne z paragrafu 31 odsek 1 trestného poriadku, respektíve z rozhodovacej praxe Ústavného súdu Slovenskej republiky, ako aj praxe Európskeho súdu pre ľudské práva. Pre vylúčenie orgánov činných v trestnom konaní, sudcov a ďalších tam špecifikovaných osôb z vykonávania a úkonov trestného konania postačuje len pochybnosť o nezaujatosti. Uplatňuje sa teda kvalitatívne kritérium, podľa ktorého zaujatosť nemusí byť preukázaná, avšak postačuje o nej pochybnosť. Postačuje, ak je pochybnosť a obava obvineného objektívne ospravedlniteľná. V tomto smere poukazujeme na bohatú aplikačnú prax Európskeho súdu pre ľudské práva, podľa ktorej akýkoľvek sudca, voči ktorému existujú legitímne pochybnosti o nedostatku nestrannosti, nesmie vec prejednávať. Ide o známe rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, napríklad vo veci Moris proti Francúzsku, Pierzak proti Belgicku, Padovani proti Taliansku, Pular proti Spojenému kráľovstvu či Delcourt proti Belgicku. Dámy a páni, tak ako bolo uvedené, predmetom prieskumu zo strany Najvyššieho súdu Slovenskej republiky v dovolacom konaní je práve aj skutočnosť, či v konaní konal alebo rozhodoval orgán činný v trestnom konaní, sudca alebo prísediaci, ktorý mal byť vylúčený z vykonávania úkonov trestného konania. Dnes ste si vypočuli len niektoré z dôvodov, pre ktoré je možné oprávnene pochybovať o nezaujatosti sudkyne Záleskej, ako aj sudcov Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, doktora Hatalu a doktora Štifta, ktorí rozhodovali o odvolaní doktora Kováčika vo veci samej. Tiež ste si vypočuli dôvody nezákonnosti zloženia senátu v konaní o odvolaní doktora Kováčika. Pochybnosti o nezaujatosti uvedených sudcov sa napokon naplno prejavili a potvrdili v procese s doktorom Kováčikom, ktorý bol vedený zo strany sudkyne Záleskej a následne aj v konaní o odvolaní v rozpore s jeho právom na spravodlivý proces. O ďalších konkrétnych dôvodoch dovolania, o ktorom bude rozhodovať Najvyšší súd Slovenskej republiky, si povieme v nasledujúcich videách. Ďakujeme vám za pozornosť, tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia.